Opuchnuté nohy, zadržiavaná voda v tele, tlak, únava, pocit tieže. Keď lymfa nestíha, telo to dá najavo. Práve preto sme vytvorili bylinnú zmes lymfa, jemnú, ale účinnú pomoc pri prečistení lymfatického systému a podpore celkovej ľahkosti. Naša zmes obsahuje kombináciu 7 overených bylín, ktoré pomáhajú tonizovať lymfu a podporovať prirodzený tok v tele. Žihľava prispieva k odvodneniu a správnej funkcii obličiek, lopúch pomáha prečistiť organizmus a stimulovať lymfatický systém, túžobník brestový jemne odvádza prebytočné tekutiny, fenikel a pamajorán podporujú trávenie aj látkovú výmenu. Lipa uľavuje pri opuchoch a pôsobí upokojujúco. A list čiernej rýbezle podporuje detoxikáciu a harmonizuje tok lymfy. Bylinnú zmes lymfa nájdete na auradecor.sk.